Zaujímavosti. Ja som šípil, že to bude aj nejakú tú starostlivosťou počas sezóny, nielen prezimovaním. Dobré rady. Čo vám prekvapilo je množstvo tých plodov. To za každým tak rodí. Striháš, nojíš, polievaš. Tu máš. A množstvo inšpirácií. Som sa musel naučiť nejakú básničku, riekanku, aby som doma mohol povedať. Áno, áno. Všetko to, čo sme odrezali, to listie, majú veľmi radi zajace a ovečky. Nová záhrada. V nedeľu o 15:45 na Jojke.